Čat kryptofanúšikovia. Som nadšený, že vám môžem predstaviť úžasnú obchodnú platformu, ktorá nedávno spôsobila veľký rozruch. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a kliknúť na zvonček, aby ste nepremeškali žiadne z mojich budúcich kryptotypov. Poďme na to. Všetci vieme, že obchodovanie s kryptomenami nie je ľahké. Trhy sú neustále aktívne, je tu nespočet mincí a udržať si prehľad je náročné, hlavne pre nováčikov. Ale mám pre vás ideálne riešenie. Tento AI obchodný asistent je naozaj revolučný. Je to ako mať vlastného kryptomentora, ktorý vám pomôže vylepšiť stratégie a získať cenné poznatky. Najlepšie na tom je, že môžete začať hneď teraz. Platforma ponúka 300 bezplatných miest na registráciu, ale rýchlo sa míňajú. Oficiálny odkaz nájdete v popise nižšie. Zabezpečte si miesto teraz a zostaňte s nami pre ďalšie prekvapujúce funkcie. Čo robí túto AI platformu takou výnimočnou? Má neuveriteľne užívateľsky priateľské rozhranie s elegantným dizajnom, ktorý funguje na akomkoľvek zariadení. Ale vzhľad nie je všetko. Bot využíva pokročilé AI algoritmy na analýzu trhov, identifikáciu trendov a poskytovanie hĺbkovej analýzy na zlepšenie vášho obchodovania. Prispôsobí sa vašim zručnostiam, či už ste nováčik alebo expert. Nastavenia sú plne nastaviteľné a môžete si ich vyskúšať bez rizika v demo režime predtým, než prejdete na reálne obchodovanie. Podporuje všetky hlavné kryptomeny, ktoré poznáte a máte radi: Bitcoin, Ethereum, Ripple, čokoľvek vás napadne. Registrácia účtu je veľmi jednoduchá. Stačí prejsť na web, vyplniť údaje, čo trvá asi 2 minúty. Vložte aspoň 250 eur na financovanie účtu a ste pripravení začať. Žiadne poplatky za vklad alebo výber, úplná kontrola nad vašimi financiami, vysoké šifrovanie a flexibilné platobné možnosti, debet, kredit, krypto, je to na vás. Teraz malé priateľské upozornenie. Ako pri každom obľúbenom nástroji, podvodníci vytvárajú falošné kópie, aby vás oklamali a okradli. Nedajte sa nachytať. Jediný dôveryhodný zdroj je oficiálna webová stránka a ten odkaz nájdete v popise. Použite ho a iba ho. Keď už máte všetko nastavené, povedzte botovi, ako veľmi chcete asistenciu a nechajte ho čarovať, analyzovať trhy a realizovať obchody, aby vám priniesol skutočnú výhodu. Táto platforma je skutočne prelomová pre každého, od nováčikov po skúsených obchodníkov. Tak čo, ste pripravení na seriózne zisky? Kliknite na odkaz v popise a začnite obchodovať hneď teraz. Napíšte komentár, ak máte otázky, dajte like a pripravte sa na to, ako sa vám bude dariť. Ďakujem, že ste sledovali a vidíme sa v ďalšom videu. Zostaňte naladení, ahojte.